Hľadáte veľký dom s bazénom, priestrannou záhradou len na skok od Považskej Bystrice? Mám pre vás túto skvelú ponuku v obci Domaniža, tak poďme sa spolu na to pozrieť. Nehnuteľnosť je do detailu premyslená, postavená z kvalitných materiálov a navrhnutá tak, aby poskytovala maximálny komfort a využitie. Rodinný dom je celý podpiliečený, prízemie pozostáva z plnohodnotnej klimatizovanej dvojizbovej bytovej jednotky s prístupom k bazénu. Na prvom poschodí je hlavný obytný priestor s veľkorysou obývacou izbou, kuchyňou, jedálňou a samostatným WC. V podkrobí sa nachádza oddychová zóna so spálňou, s východom na terasu, dvomi samostatnými izbami, šatníkom a kúpeľou. Zaujal vás tento dom s týmto obrovským vyhrievaným bazénom? Tak sa mi určite ozvite.